Pokračujeme v analýze. Tento rám bol pôvodne 0,1 a bol prerábaný, alebo dokonca mohol byť aj 0,0, ale bol prerábaný na 0,2. Je tu vidieť stopy. Tuto bol držiak pôvodne sedla, to niekto urezal. Pod tou farbou je vidieť, že neboli tie pritlačné časti na pružiny. Policajt, o nič nebúcha, ale je to vlastná konštrukcia, takže to teraz nepretočím rukou. Pôvodne som rozmýšľal, že by som to nejak snažil sa toto zachrániť, ale najlepšiu cestu vidím, že urobím individuálne potrubie z nereze a prispôsobí sa, tým pádom to bude aj vyzerať a aj to bude pasovať. Dokonca to bude lepšie plniť, pretože to budú krásne hladké rúrky. Tak to len informácia k tomuto. Je vidieť, ako toto bolo nejakým spôsobom opravované. Tu ani závity nie sú. Čiže tam viem, že zákazník si dával priechodnú skrutku kompletne a bola to iba šeska, čo držala nádrž. Na spodnej časti je prasknutý, neviem, tak toto nebude vidieť asi. Takže ten rám, musí sa to celé rozobrať a spraviť. Policajt, vidím, že tu bolo veľa zásahov. Ešte. A tá vola nie je nejaká extrémna, ale je to taký chudačik, potrebuje spraviť. Toto nám dosadá dobre, akurát tá pružina nedrží dobre. Je tam pliešok, preto nemôže držať, hej. To je obyčajný pliešok. Takže to nemôže držať. Budú sa musieť troška dopasovať kastlíky, to je teraz uvoľnený. Lebo to pri zatváraní tu na tú olejovku poškodzovalo. Takže musia sa urobiť takéto nejaké korekcie. A je vôľa v krku, riadenia pri brzdení, ovalita na brzdových bubnoch, takže ale hovorím, najprv sa vyrieši táto časť a postupne, keď toto bude vyriešené, tak sa spraví všetko ostatné. Karburátor, vyosené nasadenie. Konštrukčný problém, Javi 500 OHC. Že to aj posunie nižšie, tak to pomôže v tejto časti, kde je veľký problém s tými lankami, pretože to naráža do tejto časti. Robil sa servis tohto VAPE zapaľovania na Java 500 OHC. Aby ste ho mohli urobiť, teda servis spočíva v tom, že je tu prevodovka vo vnútri, kde treba vymeniť olej. Čiže bolo to pol dňa roboty s tým, než to urobíte, je radosť. Čiže demontujete si karburátor, musíte dať dole kryt rozvodov, nastaviť si jeden válec do hornej úrate, zapaľovanie, poznačiť si polohy, potom to následne môžete začať rozoberať. No a v podstate z tejto strany potom je výputná skrutka, ide tam približne nejakých 40 ml, 50-40 ml oleja. Ako ste videli, aj to, potom vlastne táto skrutka bude v hornej polohe a tu je niekde ten vypúšťací olej, čiže ho položíte na rovinu a zaslúži aj ako naplňovací, aj ako kontrolný, to znamená položíte ho na túto spodnú stranu a to, čo je prebytok snehom, vlastne musí vytiec. Takže to sa urobilo. Ten olejček, ktorý tam bol, tak už bol takýto čierny. Takže dobre, že sa to urobilo. Takže to je spravené. No a teraz vlastne sa musia vymeniť všetky tieto tesnenia. Toto sa musí spraviť, predtesniť. To ideme predbrúsiť dosadaciu plochu pre istotu. Dosadacia plocha je zafarbená a ideme ho prerovnať. Takže po krátkom prebrúsení vidieť spodná časť a tuto troška vrch. Boky relatívne dobré, ale vidíme tu na spodok. Treba troška prerovnať.
Paráda, fľaky nám zmizli, takže odmastíme a môžeme nasadiť tesnenie, ľahko tmelik a bude to parádne tesniť. Iba jeden typ k tesneniam pod karburátor. Oni sa predávajú vlastne tak, že na jednej aj na druhej strane je rádius. Ale aby ste to nám dostali, keďže tu je rovná plocha, tak si musíte z toho vrchu vlastne zrezať, aby ste to tam dostali. Vidíte, teraz to tam ide krásne. Keď to nezrežete, tak to tam nedostanete. Jednoducho. Nie je to možné. Tak toto krásne ide. Takže tieto závity sú zničené. A keďže nám treba celý aj tak robiť, ale aspoň nejaké veci na sezónu, takže spravíme tam vložky pekne. Pridržiavam si teraz kastlik, lebo je uvoľnený. Ale o čo ide? Hlavne táto strana nám byla do olejovky, dvierka. Je to uvoľnené, takže teraz to posuniem. Tak. Bude to takto nejako. Takto sa to posunie. Tým pádom nám už nebude vznikať kolízia. Môžeme sa s tým pohrať samozrejme. Či troška vyššie, nižšie. Treba dávať pozor na brzdové lanko, aby bolo tady priechodné. Tu ešte jeden problém. Je strhnutý závit na tejto skrutke. To vidieť. Aj pred tou dierkou je ten závit menší. Druhá strana pre zmenu zase bola príliš veľká, takže skúsime sa pohrať, aby to zhruba odpovedalo aj tej druhej strane. Sú tu nejaké konzolky pridavné, neviem prečo. Výfuk je posunutý nižšie a zákazník sa sťažoval, že na to, že to skoro chytal ten spodok, vzhľadom tomu, že je to tak výrazne nižšie, ale neviem kvôli čomu to tak bolo urobené, takže pokúsime sa to odstrániť a uvidíme, čo to povie, či nám niekde máme nejakú kolíziu s niečím. Je to aj na druhej strane. Takže máme tu kolíziu za zadnou stúpačkou. Preto na mne sedia tie tlmiče výfuku tak, ako by mali. Je to tak v tejto časti. Musíme sa na ňu pozrieť. Troška nešťastné, že to niekto vymenil tú skrutku a neprivaril ju, pretože to vôbec nejde povoliť, ten závit je tam poškodený. A ja keď to držím toto vidlicou, tak to je radosť. No nič, bojujeme. Výfuk máme vo svojej polohe, ako by mal byť. A teraz si dáme tú pôvodnú skrutku tam. Teda s pôvodnou stúpačkou. Vidíme, že je tu tá kolízia. Skúsime repliku. A je to isté. Nepustí nám to. Teraz sa vyskytujú otázky, či tento replikový výfuk, či to úško bolo dostatočne dlhé, alebo nebolo. Už teraz ťažko zistím, ale toto je horšie nejakým spôsobom upravovať, preto vlastne tam bola táto konzolka, ale myslím si, že najjednoduchšie bude toto upraviť a problém bude vyriešený. Druhá strana výfuku, takisto vrátené do tej istej polohy, ako by to malo byť. Opäť otázka,
či to úško replikového výfuku je tak, aké má byť dostatočne dlhé. Samozrejme, robiť úpravy na tomto je zbytočné. Toto konzolka sa vyhodí. Samozrejme aj táto stupačka. Ani replika tam samozrejme nepasuje, tá kolízia tu je. No, ale je jednoduchšie v podstate toto upraviť, prevariť, čo sa nastrieka na novo. A bude to ako keby to bolo z fabriky. No, bude to tam potom pekne pasovať. Problém so stupačkou vyriešený. Je namontovaná. Zatiaľ len tak provizorne, ten čapík tam není druhom. V podstate sa vyrábali držiaky na mieru. Odpovedajú tej istej vzdialenosti od hrámu, len majú iný uhol. Čiže to bolo to najjednoduchšie riešenie. Škoda przniť. Takže toto nám sedí. To isté na druhej strane. Kastlík je na voľno. Opäť nemáme kolíziu. Vyrobili sa na mieru. Takže rozoberať, dorobiť, povrchovo upraviť. Zadiaľ som zadné koleso, lebo kolesa majú pri brzdení ovalitu, ale toto tu je celé rozpadnuté. Teraz to vyzerá ako časti ložiska. A evidentne tu nejaký problém bol, pretože niekto z jednej aj z druhej strany to ložisko, keďže malo vôľu. Počká, tak to otočím. Hej, sa hýbe. Tak to zaisťoval takto. Nič moc, no. OK, musíme to najprv rozobrať. A potom vôbec môžeme vidieť, a tu je nejaký flak, že to ani nebrzdí. No, tu. Takže preto je tam tá ovalita. Musia ísť nové ložiska, nemôžeme nejak tieto staré. No, je to rozpadnuté ložisko. Teraz si len ukážeme. Potom je jasné, že to nemôže dobre brzdiť. Je tam ovalita ako svinia. Takže ložiska sú von. Toto je z nich také najmladšie. Ostatné neboli menené nikdy. Čiže úplne hrozný stav. Toto ešte dokonca rozlávané. A niekto s tým niečo robil historicky, no to tu je pozvárané. Takže tak, no. Je to vidieť. OK, musia ísť nové ložiska. To s týmto sa nedá robiť ovalita, bohužiaľ. Je tu údajne ovalita, čo by sa dalo povedať, aj vidíte tento jeden flak. Tu je ďalší flak. No a teraz je otázka, musím si to tam nastaviť. Dobre. Vyzerá to cez 2/10, že nám hádže. Čo už je teda mimo toleranciu. No, takže tá ovalita samozrejme bola spôsobená aj tým, že tie ložiska boli úplne rozpadnuté. Takže sú tu nové ložiska, na tieto nové ložiska sa teraz musí urobiť bubon. Bubon máme pretočený, brzdový. Žiadne fľaky. Nejdem to ešte obúvať, lebo
keď som to koleso zhazoval dole z motorky, tak nebolo zatiahnuté. Takže predpokladám, že ešte tam nejaký problém s axiálnou vôľou, takže najprv si to odskúšam, nastavím. A keď viem, že všetko bude fungovať a koleso aj po zatiahnutí sa bude voľne točiť, potom ho obujem. Myslím si, že tam ešte bude nejaká kuleha, čo sa týka axiálnej vôle. Robíme si najprv takýto jednoduchý test s bubnom. Zase to robím jednou rukou. No, dobre. No, uvidíme. Keď ho takto pritlačí, otázka, ako ho vedie. Budem to musieť stiahnuť. Lebo takto vyzerá, že keď to bude presne na kolmo, tak by to malo ísť. Ale samozrejme, keď ho spriečím, tak to bude robiť neplechu. No nič, ideme to dať do rámu, vyskúšame. Tým, že toto vám ukážem, aby ste verili, že to je zatiahnuté na plné bomby. Koleso sa točí. Samozrejme, je to cez prevodovku a reťaz. A pravdepodobne bola tam ešte vymedzovacia podložka, ktorú som tentokrát ale ja nedal, lebo nevidel som dôvod, keď som priložil ten bubon, tak bola tu vôľa, nebol dôvod. Ale dôvod, prečo to predtým nešlo točiť, keď to bolo zatiahnuté, bolo kvôli tomu, že tie ložiska vnútri boli rozpadnuté. No, takže teraz môže to jazdiť bezpečne so zatiahnutou zadnou osou. Takže hovorím, som to povoloval, ale mohol som to pomaly rukou povoliť. Takže som si to chcel len overiť predtým, než to obujem, že taký problém ma tu nečaká nejaký. Takže vyriešený ďalší problém. Ešte jeden predsa len dôvod som si uvedomil, prečo to koleso nemuselo ísť. Samozrejme, boli to rozpadnuté ložiska. Hej? Vidíte, no tak toto je masaker, hrozný stav. Čiže sa to rozpadlo. A tieto ložiska medzi sebou v podstate majú poistné kružky, zaisťovacie, a medzi nimi vznikne takáto vôľa. A vy, keď následne tú osku samozrejme stiahnete, tak ten poistný krúžok, ktorý má hrúbku 1,5 mm približne, tak tie ložiska potom na seba nedoliehajú. Hej? A vzniknú tam vlastne, to ložisko začne byť namáhané v axiálnom smere. Hej? Čiže vzniká na tento tlak. A tým pádom, keď takto ložisko stiahnete, tak samozrejme nejde potočiť. Čiže ja som musel vyrobiť a dával som ich donútra. Ukážem to na fotke. Takéto kružky, ktoré krásne rozmerovo vojdu do toho zaisťovacieho, ktoré zaisťuje ten vonkajší kružok. A ja tým pádom som vymedzil voľu. Samozrejme, ani mi to nezbehne nikde, pretože ten zaisťovací krúžok je to do toho vnútorného priemeru pekne drží. A tým pádom mi opre krásne ložisko o ložisko a prenáša sa vlastne tá sila vyslovene cez ten vnútorný krúžok toho stiahnutia. OK, motorečka otočená, ukotvená. No to takto, lebo mi to tam celé nevojde. Takže zadné koleso ovalita je urobená, vôle axiálne vymedzené, takže točí sa ako potrebujem. Ideme na predné. Zhodíme bubón, pozrieme a pravdepodobne, ak tu neboli nikdy ložiska menené, tak tu bude ten istý problém, predpokladám. Spravia sa ložiska, bubón, no a môže sa potom následne robiť ovalita. Na starých zničených ložiskách určite nie. Idem na to. Ešte kolisko nemám úplne vonka, ale toto je nepríjemný loker, áno. Je to spôsobené opotrebením. Uvidíme, čo skúsime niečo s tým vymyslieť.
Predná vidla. Klzáky boli zodraté. Áno, púzdra, toto sú pôvodné, to je preč. Aj trecie, aj tesnenia, proste všetko sa muselo urobiť na tejto vidle. V podstate už nefungovala tak, ako mala. A samozrejme, bol tu ešte jeden problém. Mimochodom, je to táto 500, ktorá je tu rozobratá. Čiastočne. A bol ešte jeden problém, že vlastne pri brzdení to takto klepalo, triaslo, alebo ako by som to povedal. Ono, samozrejme, za tie roky jednoducho ten hliník má na to nárok, takže sa opotrebuje, takže sa prerovnalo tieto plochy, aby to bežalo. Takže to sa urobilo a upravila sa táto vidla na mieru. Ako nám to tam, skúsim to teraz jednou rukou, ak sa mi to podarí. Lebo je to ťažké celkom. Hej, a ide to na presno. Čím presnejšie, tým lepšie. No, dám to tam. Asi to nedám jednou rukou. No, dobre, už som dal. Tak len pre predstavu, hej. Ani sa to len nepohne, vidíte, že točím automaticky celým. Takže to len pre predstavu, takže toto je urobené. Samozrejme musí sa troška opraviť tie nátery, ktoré tam sú, takže to spravíme. Ešte tu požiadavka na rám, ale zatiaľ z časového hľadiska nestíham, lebo majiteľ chce ísť na nejaké preteky, takže to pôjde v ďalšej etape, ale gro ostatných vecí sa urobilo, ale to potom bude menej práce na tom. Plním vidly na Java 500 HC, ja mám takýto prípravok, jednoduchý. Robím to jednou rukou, tak snaď to pôjde dobre. Teraz si ho pritiahnem. Dobre, netreba ako koňa. Každý si môže dať olej. Niekto chce rečí, niekto chce ťažší, treba to vyskúšať, je to podľa váhy a podobne. A zrite, ako to pekne ide. Bez nejakých problémov. Tlačím to u seba, samozrejme. Takže takto jednoducho od tohto prípravku, ináč by ste sa tam ukvapkali do rána. Samozrejme, napríklad pomôže ešte, keď ten olej zohrejete, že nemusíte dávať úplne studený. Ešte to troška priťahnem, ale hovorím, jednou rukou robiť a natáčať. Ten výsledok je potom taký, že mi to tu kvapka kade tade, takže idem podoťahovať. Takže to už to vyzerá, že ložiska sú menené. Na jednej aj druhej strane. Na jednej strane bola pôvodná prachovečka a z druhej strany bola vyrobená táto dištančná podložka. Je tam odsadenie na vnútorný krúžok, čiže to je urobené dobre. Koleso išlo ľahko, takže není o čom, to môže byť takáto alternatíva. No, ale je vidieť na tom bubne, že je flakatý a že nebrzdí dobre. Ešte si niečo skúsim. Bude ho treba zobrať. Tuto cítiť. Ale skontrolujem si ešte ložiska, ako idú. Dám si to do stolice, upnem, stiahnem ho na vnútorné priemery a musí ísť ľahko. Ak pôjde ľahko, tak je ložisko OK. Není dôvod ho meniť. Ale uvidím, čo je tu. Koliesko na fest zaťahnuté v stolici. A to musím dať preč. A je úplne ľahučko. Takže ložisko nevím dôvod meniť, lebo nie sú staré, sú nové, určite sú menené. A teraz si pozrieme, ako je na tom bubon. No. Takže hodinky nachystané. Tu je nejaký fľak. Ale cez to všetko
to pustím, tak nám to lieta nejakých 12 stovák, čo na tento priemer je určite v tolerancii, ale zákazník sa sťažoval na to, že tam má ovalitu. Na zadnom kolese určite bola, to je 100%, ale tu na to nie je nejaké markantné, ale ten povrch sa mi nepáči, takže minimálne sa lízne, aby to bolo zarovnané. A stratili sa tieto, neviem, je to ako keby z tých brzdových pakní nalepené na tom. Takže začistím to minimálne. Ložiska sú v dobrom stave, takže toto je OK. Zrovna sa tá plocha, keď už je to v takomto stave, nech je to 100%. A mám istotu, že to je tak, ako to má byť. Ale aj tak, vidíme, že v podstate nám to lieta na jednej strane 8 stavák a na druhej strane nejakých skoro 5. Viem, že do nejakých 12 stavák. Ešte možno, že keby som to inde preložil ku kraju a tak ďalej, by to mohlo byť ešte ináč, ale zrovnáme ho a nech je čistý. Lebo je tu taká nejaká hranka. A nech si tie pakne sadnú lepšie. Dobre, toľko k tomuto kolesu. Prednému. Bubon pretočený. Môžeme obúvať.